Firma Grizzly Ski sa zaoberá výrobou a vývojom skialpinistických viazaní. Jedno z nich je aj najľahšie viazanie na svete s patentovaným systémom Grizzly Fix. Moje meno je Jozef Gáborík a som od malička niečo tvoril, vyrábal. No a k skialpinistickým viazaniam ja som sa dostal už pred vyše 20 rokmi a ako prvé, čo bolo, tak som si vyrobil vlastné skialpové viazanie. Nebolo to vtedy najľahšie, možno bolo zrovna najťažšie na svete, ale bolo to moje riešenie, bol to nejaký môj nápad a potom som ďalej ten nápad rozvíjal. No a dostal som sa do bodu, že už niektoré riešenia boli celkom zaujímavé. No a vtedy som vedel, že niektoré tie veci, ktoré sú, niektoré technológie, že je dobre patentovať. Máme patentovaný, my ho interne nazývame ten systém, že Grizzly Fix. Je to zaisťovanie špičky skialpinistického viazania. Som to navrhol, sme to s kamarátom vyfrezovali a zistili, že toto funguje veľmi dobre a keď sme si dali urobiť prvé vzorky, tam ešte zistili, že to je najľahšie viazanie na svete. My sa tak dohodli, že ideme založiť firmu a ideme s tým do sveta. No a preto bol aj ten patent veľmi dôležitý. Máme vlastne európsky patent teraz na ten systém Grizzly Fix. Áno, to je jedna z vecí, že aby to nikto neukradol. Druhá vec, ktorá možno sa tak o ktorej sa tak až tak nehovorí, je to veľmi dobrý marketingový prvok. Že keď to má človek patentované, tak jasne už to znamená, že už čo si za tým je. Že už sa na to nejaký odborník pozeral. Má to dva tie benefity. Že naše viazanie Olympic získalo najviac ocenení, to žiadne viazanie skialpinistické toľko ocenení vo svete nezískalo od žiadnej značky. Bol to náš najlepší pretekár slovenský, on na tom jazdí na tom od začiatku, je s tým spokojný, pomáha nám vo vývoji, v odľaďovaní vecí. Myslím si, že treba určite začať a keď človek má dobrý nápad, tak je dobré to si dať chrániť a potom s tým ísť do sveta.